5. júna sa uskutočnil Deň otvorených dverí denného stacionára a chránenej dielne Mikado. Pozvanie prijala aj primátorka Anna Mierna, jej zástupkyňa Veronika Hanzalíková a poslanci mestského zastupiteľstva. Riaditeľka zariadenia Mária Kubová i klienti predstavili činnosť a aktivity oboch súčastí Mikáda. Pripomeňme, že v dennom stacionári je aktuálne 9 klientov a 3 zamestnanci. V chránenej dielni pracuje 9 zamestnancov s ťažkým zdravotným postihnutím a 3 pracovní asistenti. Občianske združenie Mikado je dobrovoľnou, neštátnou a nepolitickou organizáciou, združujúcou osoby, ktoré majú záujem pomáhať v aktivitách zameraných na zmenu kvality spôsobu života občanov s mentálnym, telesným a zmyslovým postihnutím a občanov v sociálnej núdzi.